Ahojte. Počujeme sa? Dobre. Takže ja to trošku vezmem z inej strany než chlapci. Chcem vám povedať niečo také viac zo života, možno, že niečo viac z môjho života, čo sa týka internetu, lebo ja som takisto taký istý používateľ, ako ste vlastne vy, obyčajný, nevzdelaný v takých tých právnych veciach a nevyznám sa v tom veľmi. Takže moja situácia je vlastne taká, že prídem zo školy a prvé, čo robím, je, že si zapnem počítač. Neviem, aj vám sa to stáva? Že prídete zo školy, zapnete si počítač a ja si vlastne svoj život bez počítača už neviem ani predstaviť. Ja jem pri ňom, ja čítam z neho knihy, ja pozerám filmy a samozrejme v neposlednom rade aj komunikujem so všetkými naokolo, keďže som trošku odrezaná od sveta na internáte. A naozaj si uvedomujem, že je to pre mňa už možno, že až hotová závislosť, lebo ja jak prídem, tak sa zapnem a vypnem ho, až keď idem spať. A neviem si jednoducho zmanéžovať čas, vyjadrujem sa v skratkách a mám 100 chutí za každou vetou dať 3 bodky. A vlastne žijeme v tejto dobe takej technickej a jednoducho musíme ísť s prúdom, musíme ísť s davom, veď každý má teraz Facebook, tak prečo nie aj ja. Ako už chlapci spomínali, to súkromie na internete, takže základné pravidlo znie, že to, čo nechceš, aby o tebe všetci vedeli, si jednoducho na internet nepíš. To je ako keby som sa ja tuto na námestí postavila v Šuranoch a začala každému rozprávať, bez ohľadu na to, že či je to môj známy alebo nie. Stačilo by, keby ma len chcel počúvať. A potom to námestí by sa začali prechádzať aj moji kamaráti z Trnavy, z Bratislavy, z celého Slovenska alebo zo zahraničia. Ešte by som to aj do angličtiny prekladala, hej. Treba si uvedomiť, že to, čo píšeme, to musí byť niečo, za čím si naozaj skutočne stojíme, pretože je to tam čierne na bielom a potom je ťažké sa vyhovárať a vlastne prevrácať kabát, alebo každý z toho môže prečítať. A keď je reč o komunikácii, že ako komunikujeme na tomto internete, hovorí vám niečo reč tela. Reč tela, vlastne nemusíte ju ani nejak poznať, nejaké tie finty, nemusíte to mať naštudované, ale keď ste v priamej komunikácii, tak na tom človeku vidíte, ako to s vami myslí. Je vám predsa jasné, že ako sa tvári. A keď už naozaj nedokážete z toho vyčítať nič, tak aspoň tón hlasu vám povie, že toto je vtip, hej, akože nemyslí to vážne a podobne. Ale čo vám o tom človeku alebo o tom, ako to sami myslí, povedia písmenka? Úplne chladné a neosobné. A čo spätná väzba? Dobre sa vám sedí za počítačom, keď čakáte na odpoveď? 5-10 minút a čakáte. Je to lepšie než osobná komunikácia? A stalo sa vám už niekedy, že ste vyrozprávali celý svoj problém na internete nejakému kamarátovi a nakoniec ste zistili, že na druhej strane je niekto úplne iný? Vtipné? Možno niekedy, ale nie vždy. Čo sa týka vyjadrovania cez internet, tak je dosť smutné, že nám dotyky a to osobné stretnutie a objatia dokážu nahrádzať smajlíky. Alebo zdlhavé písanie, už sa nám nechce písať, nie, tak skracujeme slova, ako sa len dá. Nepoužívame diakritiku, nepoužívame čiarky, bodky, nič. Úplne degenerujeme tým jazyk. A čo pravopisné chyby? Ako mienku u nás môže mať niekto, keď píšeme s pravopisnými chybami? Hrubice na každom kroku. Chcela by som sa ešte vyjadriť napríklad k skupinám a statusom, ako to už bolo spomínané aj v scénke. Napríklad na Facebooku nie je žiadny problém sa začleniť do nejakej sociálnej skupiny. Existuje neuveriteľné množstvo, toto bol iba chabý výber, hej, existuje neuveriteľné množstvo skupín a niektoré z nich vlastne odrážajú ti názory, imidž, aktivity, človek môže vyjadriť vlastne všetko, čo chce. Aj keď je síce pravda, že nechápem presne, že prečo si napríklad chlapci pridávajú skupiny v štýle dievča, ako ja si treba zaslúžiť, alebo som správna mladá dáma. Neviem, čo tým chcú povedať. Ale niektoré skupiny sú jednoznačne hanlivé, urážajúce, vulgárne, agresívne a trápne. Naozaj chceme týmto výberom sa nejakým spôsobom prezentovať, že si vyberáme naozaj takéto skupiny. A nehovoriac o tom, že veľká časť skupín sú prešpekulované marketingové ťahy. Ako ja vám to hovorím z prvej ruky, lebo ja sa tým živím, teda chcem sa tým živiť. Naozaj sa učíme, akým spôsobom ľudí nejak presvedčiť o tom, že to, čo im nanútime, je ich osobný výber. A veľa skupín je podvodných, ako už chlapci spomenali. A najnovšie sa so skupinami narába ako s tovarom. Predávajú sa,
posielajú sa hromadné správy. Majú obrovskú databázu ľudí, že ste sa tam dobrovoľne prihlásili. Myslíš si, že ťa členstvo v skupine nejako neovplyvňuje? Tak mi dovol, aby som ťa vyviedla z omylu, lebo ovplyvňuje. Lebo podvedomie je neuveriteľná vec. A na čo sa zbytočne vystavovať takýmto prázdnym obsahom? Alebo vulgárnym? Tá reakcia na seba nenechá dlho čakať. Je to vo vás. A čo statusy? Som ich nazvala, že výkrik do prázdna. Keď si už naozaj nemám s kým písať, tak sám so sebou na stene, hej? Čo u nás prezrádza status? Všetko, čo dovolíme, a ešte o mnoho viac. Pretože je veľmi málo pravdepodobné, že obsah nášho statusu bude smerovaný všetkým našim priateľom, ktorých tam máme. A napríklad tých, ktorými nie sme až v takom úzkom kontakte, sa o nás dozvedia niečo nové. Pravdepodobne niečo, čo ani sami nechceli. Poviem vám môj príklad nedávny, lebo predsa len aj ja si píšem kadečo na internete. Asi 2 týždne dozadu som mala písomku a večer pred písomkou som si napísala status na Facebooku, že som absolútne nepripravená a je mi to úplne jedno. Bola som taká hrdá na seba, ešte mi tam spolužiaci niečo písali a ešte v tých reakciách som sa vyjadrila, že taký nepodstatný predmet, na čo sa na ne učiť, zbytočné trápenie. A vtipné bolo to, že keď som sa tam najbližšie prihlásila a pozriem, tak reagoval aj môj učiteľ. Ja som úplne zabudla, že mám v priateľoch, v živote som ho na Facebooku nevidela a reakcia. Ako snažila sa to samozrejme s humorom brať, aj on to bral s humorom, ale jasne ma ubezpečil, že tých 20 bodov len tak ľahko nedostanem. O 11. večer som sa začala učiť, lebo mi začalo fakt lepiť, hej. A najvtipnejšie na tom bolo, že okrem toho, že ma vysmiali všetci, čo boli na Facebooku a všetci, čo to videli, tak na druhý deň v škole, keďže môj pedagóg nemá problém sa vyjadrovať ani osobne, hneď s úsmevom nabehol do triedy a prvé, čo povedal, oznámil, že Dominika nie je pripravená. Tak ma vysmiala zasa celá trieda, aj tých, ktorých nemám na Facebooku. A popravde, aj ja by som sa najradšej vysmiala za takú zbytočnosť, čo som vlastne spravila. A no neviem, ako jediná reakcia moja bola, že však ešte budeš prekvapený, možno, že to viem. Ale keďže som dostala tú písomku do ruky, tak vám môžem povedať, že nebude prekvapený. Už vôbec nepozitívne. No dobre, ale vráťme sa k téme Facebook a sociálne siete. Veľkým fenoménom sociálnych sietí je ohováranie, zosmiešňovanie, šikanovanie a podobne. Práve som povedala, že to je návod, ako najľakšie prísť do priateľa na Facebooku. Preto je potrebné si premyslieť, čo komu píšem a brať ohľad na to, ako je neosobný tento prístup. Neodporúčam v momentálnom rozpoložení písať nejaké kritické alebo urážlivé statusy, alebo bezhlavo reagovať. A ak nevieš niečo povedať druhému do očí, tak Facebook nie je dobrý nástroj na komunikáciu. Ešte by som sa chcela vyjadriť napríklad k pokecu, lebo je tam viac možností na vyplňovanie osobných údajov, ako je napríklad vzťah k sexu. My sa čudujeme, že napíšem nejaké zvláštne individuá. Veď keď si napíšem, že vyhľadávam príležitostný sex, to je ako keby som sa postavila na výpadovku a čakala. Až s tým rozdielom, že na pokec je podstatne viac ľudí. Ako môžeme chcieť, aby si nás iní vážili, keď si verejne nevážime sami seba? Tak, ako sme už vlastne z tejto scénky znázornili, tak virtuálny priestor je tiež verejný priestor. A preto sa nespoliehajme na žiadnu anonymitu. Lebo napríklad na Facebooku sme pod vlastným menom, alebo máme prístupné fotky, ktoré nás identifikujú. Nie je to nejaký neznámy priestor. Aj keď sme vo svojej izbe a cítime sa bezpečne, tak je to všetko verejné. Ako chcete sa ospravedlňovať, alebo chceme sa ospravedlňovať, že to je len zábava, to je len zo srandy. Lenže sranda je len vtedy sranda, kedy všetky zúčastnené strany vedia, že sa jedná o vtip. A ako vy, alebo ako my všetci chceme zabezpečiť, aby každý náš priateľ vedel, že je to iba vtip. Ako tak teraz nehovorím, že hej, buďme úplní suchári a nič tam nepíšme, ale len kritizujme. Ale sú témy, z ktorých sa jednoducho sranda nerobí. Ani na internete. Napríklad sú tam nejaké rasistické alebo nacionalistické poznámky. Môžu niekedy dosť zabolieť. Mám spolužiačku Maďarku a neviem, ako by sa tvárila, keby sa pridám do skupiny, že chcem more na miesto Maďarska. Koľko času trávime na internete?
Ako chceme v svojom živote niečo pekné zažiť, keď celý svoj voľný čas sedíme na jednom mieste? Naozaj na toto chceme spomínať, keď budeme starší? A ešte téma priateľstvo. Priateľstvo na internete. Môj otec za mladá zbieral známky. Ako so spolužiakmi sa vždycky tam vadili, že kto má krajšie, kto má vzácnejšie, kto ich má viac. Zbiera niekto z vás známky? Sa prihláste. Teraz je to mnoho modernejšie zbierať si priateľov na Facebooku. Ako známky. Som populárnejšia, alebo mám viac priateľov. To je úplne jedno, že som ich videla raz v živote, alebo možno, že ani to nie. Lebo sú to dobrí priatelia. Som možno, že až taký verný a dobrý, že keď im na Facebooku vpravo dole vybehne, že mám narodeniny, tak my, tak si nájdu tých 5 sekúnd času a virtuálne mi poprajú všetko najlepšie. Tak ale prečo teda, keď mi je smutno a ťažko, sedím doma sám pri počítači? Lebo mám takých dobrých priateľov. A dostal už niekto z vás niekedy pozvanie do nejakej, nech viacej tých skupín, že napríklad vážim si tvoje kamarátstvo a preto posielam pozvánku do tejto skupiny. Keby si naozaj vážil tvoje kamarátstvo, tak vezme bicykel, doletí z Váradu, zazvoní ti pred domom a povie, tu som. Vážim si ťa, som pri tebe. A nie nejakých 5 sekúnd, nejakých pár klikov a šup, pozvánka odoslaná. A najlepšie ešte hromadne všetkým kamarátom, čo na čo budem vyberať, nie? Toľko času chcem zabiť. Je veľmi zvláštne, ako kamaráti, s ktorými sme schopní prekecať celé hodiny za počítačom, keď ich stretneme v reálnom živote, tak nás nevedia ani pozdraviť na ulici. Nechcú sa s nami rozprávať, alebo sa s nami nevedia porozprávať. To už naozaj zabudeme používať jazyk ako komunikačný prostriedok. Prečo je pre nás príjemnejšie hľadieť na rozsvietený monitor a nie kamarátke do očí? Prečo je pre nás prirodzenejšie a ľahšie sa nám píše, ako rozpráva? Ako je možné, že sa nemáš s kým korčulovať, keď je na Facebooku polka mesta? Aký je skutočný priateľ? Je na tebe, či dáš prednosť virtuálnemu, nereálnemu životu, alebo chceš zažívať skutočné priateľstvo? Sociálne siete sú dvojsečná zbraň. Taký kritický pohľad, aký máš ty na iných, majú aj ostatní na teba. Takisto ako ty sa môžeš niekomu hrabať v profile, môže to isté aj on. Každý z nás má svoje postavenie, takzvanú sociálnu rolu, miesto v spoločnosti. Tak ako som ja dcéra, som sestra, som študentka vysokej školy, som priateľka a animátorka, tak vy ste okrem iného birmovanci. A preto sa ako birmovanci musíte aj správať. Naše slová a názory a naše skutky nehovoria iba o tom, aký sme my, ale vypovedajú aj svedectvo o Bohu. Preto je potrebné zvážiť si všetko, čo chceme sprístupniť na internete a taktiež využívať možnosť šíriť Kristovu lásku pomocou moderných komunikačných technológií. Amen.